Ceruste v Yangqingu, práve teraz sa nachádzame na mieste, kde hneď prvý deň sa rozdávajú prvé medaily a budú nás štyria športovci reprezentovať, tak verím, že nejaká sa nám aj ujde. Povedal by som vám viac, ale musíme vystupovať, tak držme im palce. Máme hneď prvé zlato, chápeš to? Tu je extrémna atmosféra a to vďaka nám, lebo hneď prvú medailu, akú sme mohli získať, tak aj máme. A začali sme od zlata, začali sme z hurta. Zlato, hneď Henka Farkašová, yes! Ako to vo svete chodí, ženy majú prednosť. A tak to bolo aj tu. Ženy už odišli a teraz čakáme na našich chlapcov. Máš hodziny, ktoré ukážu nám všetko. Ako prvé je teda rýchlosť? Maximálna rýchlosť to je 11,3 km za hodinu. Chápeš to? Akože je to veľmi rýchla trať? Asi. Je to pekne tvrdá, zmrznutá trať, takže tie lyže šmýkajú ako strely. Hej. 111 km je dosť vysoká rýchlosť na našich pretekárov. Extrémne rýchlo idú, asi takto. Nestíham to sledovať. Čo dodať? Prvé miesto hneď na prvý deň, geniálne, naozaj zlatá medaila, štvrté miesto Saška Rexová, len kúšti chýbal, taktiež super, aj naši chlapci, Kubo Krako, Miro Haraus, ako my vravíme tu, u nás v Číne, šie, šie, a teda ďakujeme!